3. kapitola. Vystúpenie Jána Krstiteľa. V 15. roku vlády cisára Tibéria, keď Ponský Pilát spravoval Judeu, Herodes bol tetrarchom v Galilei, jeho brat Filip tetrarchom na území Itureji a Trachonitidy a Lizaniáš bol tetrarchom v Abiléne, za veľkňazov Annáša a Kajfáša zaznelo na púšti Božie slovo Jánovi, synovi Zachariáša. Chodil po celom okolí Jordánu a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov, ako je napísané v knihe výrokov proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti. Pripravte cestu Pánovi. Vyrovnajte mu chodníky. Každá dolina bude zaplnená, každý vrch a kopec sa zníži, čo je krivé, bude priame, čo je hrboľaté, bude rovnou cestou. A každý tvor uvidí Božiu spásu. Zástupom, ktoré prichádzali k nemu, aby ich pokrstil, povedal: Vreteničie plemeno, kto vám ukázal, ako uniknúť pred prichádzajúcim hnevom? Prinášajte teda ovocie hodné pokánia a nezačínajte medzi sebou hovoriť: naším otcom je Abrahám. Lebo hovorím vám, že Boh môže stvoriť Abrahámovi potomkov aj z týchto kameňov. Veď sekera je už priložená ku koreňu stromov. A tak každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, bude vyťatý a hodený na oheň. Zástupy sa ho spýtali: Čo teda máme robiť? On im odpovedal: Kto má dvoje šiat, nech sa rozdelí s tým, čo nemá. A kto má dosť jedla, nech urobí podobne. Aj mýtnici prichádzali dať sa pokrstiť a hovorili mu: Učiteľ, čo máme robiť? On im odpovedal: Nevymáhajte viac, ako vám nariadili. Vojaci sa ho spýtali: A čo máme robiť my? Tým povedal: Nikoho netríznite ani nevydierajte. Uspokojte sa so svojím žoldom. Ľud žil v očakávaní a všetci vo svojom srdci uvažovali o Jánovi, že azda on je Mesiáš. Ale Ján všetkým odpovedal: Ja vás krstím vodou. Prichádza však mocnejší ako ja. Ja nie som hoden rozviazať mu ani remienok na sandáloch. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby prečistil namlátené zrno a pšenicu zhromaždil do svojej sýpky. Plevy však spáli v neuhasiteľnom ohni. Ešte všelijako ináč povzbudzoval ľud a zvestoval mu evanjelium. Keď však pokarhal tetrarchu Herodesa pre Herodiadu, manželku jeho brata, a za všetko zlo, čo popáchal, Herodes dovršil všetko tým, že uvrhol Jána do väzenia. Pokrstenie Ježiša. Keď sa všetok ľud dával krstiť, a keď už bol pokrstený aj Ježiš, ktorý sa modlil, otvorilo sa nebo a Duch Svätý zostúpil na neho v telesnej podobe ako holubica. Z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Rodokmeň Ježiša Krista. Keď Ježiš začal účinkovať, mal asi 30 rokov. Nazdávali sa, že je synom Jozefa. Jeho predkami boli Heli, Matat, Lévi, Melchi, Jannai, Jozef, Matatiáš, Amos, Naum, Hesli, Nagge, Mahat, Matatiáš, Semein, Jozech, Joda, Joanan, Resa,
Zerubbábel, Šealtiel, Neri, Melchi, Addi, Kosam, Elmadam, Ér, Jesus, Eliezer, Jorim, Matat, Lévi, Simeon, Júda, Jozef, Jonam, Eliakim, Melea, Mena, Matat, Nátan, Dávid, Izaj, Obéd, Boaz, Salmón, Nachšón, Amminadáb, Admin, Arni,